Keď sa bojím, nedýcham, hyperventilujem. V detstve som vtedy zaliezla pod stôl, zavrela oči a vytesnila bubákov. Ale niekto menší ma poťahal za rukáv a povedal: urob niečo. Aj teraz sa bojím bubákov. Vidím rozdelený svet, rozdelenú krajinu. Na jednej strane konskí handliari, ktorí ľuďom sľubujú sekáče, kde lacno nakúpia. Vydierajú zraneného, krvácajúceho a chcú si rozdeliť jeho majetok. Na druhej strane naši veľkí súrodenci tú obeť objímajú, držia ju na nohách, hovoria jej vzácne slová o vďačnosti, odvahe, statočnosti, spolupatričnosti, pravde, láskavosti, otvárajú nad nami ochranný dážnik. A naši bubáci sú s handliarmi, obklopení zlatom, v opulencii a my zahnaní v sekáčoch, pod stolmi, s rukami na ušiach. Ale s nami sú aj menší so slabším hlasom a čakajú, čo my starší. Nemám toho veľa, nemám nabúchané svaly, ako niektorí naši ministri a poslanci. Nemám v rukách zbraň, ani fabriku na ne, ako má náš minister obrany. A napriek tomu hovorí: čužme pod stolom, veď o niekoľko generácií odídu. Ja mám len slabý hlas a musím nájsť silné slovo, ktoré spolu so slovami a hlasmi iných zastaví partičku z babelcov slúžiacich zlu. Chcem byť v rodine, kde sa hovorí o spolupatričnosti, nie v tej, kde sa okrádajú mŕtvi a ranení. Na piatok Krasimír, Martin, Rado a ja spoločným hlasom zvolávame protestné zhromaždenie.